pauzoval, ale v poslednom zápase sa už predsa len vrátil do rotácie spišských Rytierov. To je jednoducho hráč, ktorý Rytierom chýba, ak tam nie je v zostave! Deshaun Freeman! Ťažká trojka, Fusek, ale lopto ešte zachránil, ale našiel iba Deshauna Freemana. Ten už ide dopredu a McLean bol bezmocný! Deshaun Freeman... John Freeman už iba 3 sekundy na zakončenie, ale nakoniec to stihne. Zastavený Washington, Freeman s asistenciou pri donáške. Laporník. Freeman prišiel pomôcť na doskoku a nekompromis. 6 sekúnd na zakončenie, Bulatovič. A to už bola hra na horúci zemiak, Deshaun Freeman s otvorenou cestou do koša, budú z toho 2 body. Stretnutia hosťujúci McCallum, Levičania nedokázali svoj útok zakončiť úspešne. Dennis, to bola rozhodcov, nebol technický kôž, ale Venovský. Rozhľadá sa, komu by adresoval prihrávku, vybral si Bachana, Bachan zakončuje a Freeman dopichol loptu do koša. Toto finále mu v jeho kariére môže veľmi pomôcť. Rastie stále. Strelec už tú svoju jednu a prvú trojku dal. A brhám na Freemana. Výborne, Deshaun Freeman si vybral voľný priestor práve v sobotu. David Abraham. Pick and roll cez Freemana, perfektný smash Deshauna Freemana. Abraham, výborne, aký aproid, ešte Clark, Freeman zasmečuje. No, Freeman, nádherný eliup. Trey McCallum, Freemanskú smolu. Ale... nula na jeho konte. Otásek prestrčil na Freemana a Freeman zapichol loptu.